otvorili, takže ja by som sa chcela spýtať tu na troch osôb konkrétnych na to, či sú vôbec ochotní a či nám povedia, ako reagovali na moje pokyny, keď som im ja dala tiež písať tieto knižky a dala som im extra úlohy, aby sa podielali na tejto tvorbe. Tak napríklad Katka, pre teba som dala dokonca takú ťažkú úlohu, že som ti ju dala na dovolenku. Oni ostatní pracovali tu, ty si pracovala aj na sebe, aj si bola na dovolenke, ešte som ti extra dala úlohu. Takže prosím ťa, aké boli tvoje pocity na môj príkaz? Tak bolo to pre mňa stresujúce, pretože som musela dôkladne pozorovať činnosť mňa a mojej rodiny a väčšinu toho denníka som písala cez noc, pretože cez deň sme nemali čas, sme chodili po pamiatkách a tak. A myslím si, že mám z tejto knihy dobrý pocit, pretože veľa z nás by si mohli vyskúšať vlastne tie spisovateľské schopnosti. Takže Katka totiž to v tej knižke písala svoje zážitky z dovolenky, na ktorej bola, to viete, a ona ten denník je tam vsunutý úplne na záver. Vlastne tým pádom ste skončili ten 9. ročník takýmto spôsobom. To je záverečná ukážka, lebo aj denník ako literárna forma, žáner bol, keď si pamätáte, v 8. ročníku, keď sme robili besedu o knihe akej. Pamätáte? Nie? Tajný denník? Adriana Nola. Nepamätáte si tú knižku? Takže denník sme si vyskúšali vďaka Katke. Lenka Bojnánska. O nej viem, že ona vďaka tomu, že som vlastne vás nutila písať, nutila, áno, ale dobrovoľne ste mi odozdávali práce. Lenka Bojnánska, viem o nej. Aj s Martinom Halenárom sa pustili písať aj príbehy. Takže oni vlastne začali tvoriť. Martin napríklad krásne poslednú besedu, keď sme mali o dobrodružnej literatúre, napísal krásne celý príbeh, reprodukciu, tak nádherne, že som myslela, že to napísal on. On tvrdí, že nie, ale bolo to krásne spracované. Takže veľmi si vážim aj tú jeho reprodukciu do čitateľského denníka. Lenka začala sama tvoriť, spracovávať knižky, okrem toho poslala mi aj iné. Takže Lenka, čo ty povieš na to, aké máš pocity z toho, keď si musela takisto tvoriť? Tak ako bolo to trochu ťažké, lebo som na to musela dávať hlavne pocity, ale pre mňa to, pardon, pre mňa to bolo akože také dosť jednoduché, pretože ja som už od malička také umeleckej činnosti sa venovala. A v podstate, keď teraz keď pokračuješ, tak akým spôsobom? Čo robíš? Aké? No tak najmä akože také dlhšie príbehy, také knižky. Takže rastla si pri nás, áno? No to ma akože vždy fascinovalo, také knižky. Dobre. No a Peter, ty čo? U teba si cením tú fantáziu velikánsku. A tie odborné výrazy. Adam, pardon. Vždycky som si vás mylila všetkých. No, ty si vždycky dokázal, keď si písal niečo do tej knižky, tak si tam dodával veľmi veľa fantázie. Vďaka čomu asi si dokázal tú fantáziu tam pliesť do tých svojich príbehov? Kde si ju získaval? Neviem, to je náhoda, ale ja som zatiaľ nenašiel žiadnu knihu, čo by ma bavila, tak možno preto som mi to tak háňalo do hlavy, tak, že aby som zažil niečo, aspoň sám, nech si to napíšem, už to neviem zohnať. To, tak to je najlepšia cesta na to, že ukázať ostatným, že takéto knihy mám tvoriť. Takže Adam, tak to je výkričník pre teba. Začni, nech čítajú také knihy, ako sa tebe páčia a vlastne možno, že pre svoj ročník budeš zaujímavý tým, že začneš takéto knihy písať, pretože tie príbehy, ktoré si mi vydal, vždycky jednoducho boli plné fantázie, odlišné od ostatných.